poslanci, poslankyne, pán kontrolór, vážení občania, vítam vás na dnešnom 6. okresnom zastupiteľstve. Počet prítomných poslancov je 8, ospravedlnil sa poslanec Bob Peter. Čiže obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné, prítomný je aj kontrolór obce. Zapisovateľku bude robiť magistérka Mária Zajicová. Na dnešnom obecnom zastupiteľstve sa budeme riadiť nasledovným programom. Bod číslo 1 otvorenie, bod číslo 2 dodatok, číslo 1 zásadám pre zriadovanie a činnosť komisie obecného zastupiteľstva v Horskom Svetom Jure. Bod číslo 3 návrh, všeobecne záväzné nariadenie číslo 1 2023 o podmienkach a kritériách prideľovania a správy národných bytov, bytových domov obstaraných z verejných prostriedkov na účely podpory sociálneho bývania, bod číslo 4, pridelenie obecných národných bytov, bod číslo 5, správa o výsledkoch kontrolnej činnosti za rok 2022, bod číslo 6, územný plán obce Borský Svätý Jur, zmeny a doplnky číslo 1, zmena zámeru, a bod číslo 7. Takže dávam hlasovať obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje program svojho zasadnutia dňa 28.3.2023, to je za tento program, ktorý som prečítal. Všetci poslanci boli za. Nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Chce niekto doplniť program zasadnutia? Poslanec Milan Čermák. Teraz som poslal všetkým poslancom aj starostovi obce žiadosť o doplnenie programu o jeden bod, vlastne týkajúci sa kontroly majetku obce z mysla zákona čísla 138, pretože vlastne bolo zvedené mestné bremeno do troch obecných pozemkov. Neviem, či mám prečítať dôvodovú správu, alebo uznesenie má, myslím, že sekretariát aj pripravené. Takže môžem potom až prečítať, až tedy je. Až teda by prišlo po schválení poslancami a zavedení kvôli rokovania. Dobre, takže dám hlasovať o tomto návrhu poslanca Čermáka. Tento bod by som zaradil pred bod číslo 7, čiže pred záver. Bude tu nasledovať otvorenie, čiže doplnenie bodu programu návrh na vykonanie kontroly nakladania s majetkom obce vo veci zriadenia elektrickej prípojky Roman Rod, trvalé bytom Fedákova 40 Bratislava na pozemkoch číslo 17917, 17915, 17868, ktoré sú vo vlastníctve obce. Takže obecné zastupiteľstvo obci Borský Svätý Jur schváluje doplnenie bodu programu návrh na vykonanie kontroly nakladania s majetkom obce vo veci zriadenia elektrickej prípojky Roman Rod, trvalé bytom Fedákova číslo 40 Bratislave na pozemkoch číslo 17917, 17915 a 17867, ktoré sú vo vlastníctve obce, pre bod číslo 7 záver, to je za tento návrh uznesenia. Šesť poslancov bolo za, zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Jedna poslankyňa Uhrová sa zdržala. A jedna poslankyňa je proti. Čiže návrh bol schválený a zaradí sa, bude to ako po číslu 7 dnešného rokovania. Takže pristúpime k bodu schválenie návrhovej komisie. Vôbec do návrhovej komisie navrhujem poslanca magistra Kajzera Martina a inžiniera Prachara Tomáša. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svetom Jure schválenie za členov návrhovej komisie poslanca magistra Kajzera Martina a inžiniera Prachara Tomáša, to je za tento návrh. Všetci poslanci boli za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Za overovateľov zápisnice navrhujem poslankyňu Urobu Lubicu a poslanca 4.
Štateckého Rastislava. Obecné zastupiteľstvo obci Božský Svätý Roh schvaľuje za overovateľov zápisnice magisterku Uhrovú Ľubicu a Štateckého Rastislava. Kto je za? Keď si poslanci boli za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Takže teraz pristúpime k bodu číslo 2. A to je dodatok číslo 1 k zásadám zriadovania činnosti komisie obecného zastupiteľstva v Božskom Svätom Jure. Tento materiál bol poslaný všetkým poslancom, bol prerokovaný. V podstate, takže má niekto k tomu ešte nejaké pripomienky? Pokiaľ nemá, tak dám hlasovať o tomto návrhu. Obecné zastupiteľstvo v obci Božský Svätý Jur schváluje dodatok číslo 1 k zásadám pri zriadovaní a činnosti komisie obecného zastupiteľstva v Božskom Svätom Jure. Kto je za? Všetci poslanci boli za, nikto sa nedržal, nikto nebol proti. Teraz pristúpime k bodu číslo 3 a to je návrh všeobecne záväzné nariadenie číslo 1 2023 o podmienkach a kritériách prideľovania správy národných bytov, bytových domov obstaraných z verejných prostriedkov na účely podpory sociálneho bývania. Tento materiál bol takisto prerokovaný poslancami. Má ešte niekto k tomu niečo na doplnenie? Poslanec Černo. To je to väzené tam byty, áno? Byty. Áno. Väzené byty. Chcem sa spýtať, že vlastne tam bola okrem sociálnej komisie zaradená aj finančná komisia, kolónová komisia. Chcem sa spýtať, ako to bude technicky možné previesť, že tie komisie sa budú stretávať naraz a budú vlastne doporučovať pridelenie bytov, lebo doteraz to doporučovala iba sociálna komisia. Že není mi to jasné, ako sa to bude technicky robiť, že tie komisie zasadnú, lebo sa môže stať, že sociálna komisia doporučí občana menom A a finančná komisia doporučí občana v písmenom B, že potom aj tak vlastne budú rozhodovať poslanci na zastupiteľstve, ale není mi jasné, prečo tam bola dána finančná komisia. Ja som posielal medzi prvými návrh tomuto VZN a tam som vlastne po problémoch, ktoré vznikli, doporučil, aby o bytoch, keďže to je majetok obce, rozhodovala iba finančná komisia a neviem, kto tam teda preradil plus sociálnu ešte aj toto finančnú. Není mi to jasné, vy mi to niekto vysvetli. Táto finančná komisia z tohto návrhu bola vyradená, pokiaľ ja viem, takže bude to v podstate posudzovať iba zdravotná a sociálna. Takže ten návrh, ktorý bol daný, v podstate sa vypustil. No, dobre. Sú tam dve alebo jedno, to sa pýta, či sú tam dve alebo jedno. Trojizbový nájomný byt číslo A6 na 3. nadzemnom podlaží
bytovom dome súpisné číslo 753 Božskom svätom Jure pre nájomníkov Milana Vlávu a Miroslavu Lučišinovu. To je za tento návrh uznesenia. Všetci poslanci boli za, nikto nebol proti, kto sa nadržal. Ďalej, obecné zastupiteľstvo v obci Božský svätý Jur schvaľuje pridelenie dvojizbového nájomného obecného bytu B2 na prvom nadzemnom podlaží v Božskom bytovom dome súpisné číslo 790 v Božskom svätom Jure žiadateľovi Antonovi Rauchovskému bytom Božský svätý Jur číslo 179. To je za návrh tohto uznesenia. Všetci poslanci boli za, nikto bol proti, nikto sa nadržal. Ďalej, obecné zastupiteľstvo v Božskom svätom Jure schvaľuje výmenu dvojizbového nájomného bytu číslo 4 na poschodí domu súpisného číslo 216 v Božskom svätom Jure za dvojizbový nájomný byt číslo B2 na prvom nadzemnom podlaží v bytovom dome súpisné číslo 753 v Božskom svätom Jure pre nájomníčku Katarínu až po otoku. To je za tento návrh. Všetci poslanci boli za, nikto nebol proti, nikto sa nadržal. Ďalšie uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v obci Božský svätý Jur schváluje pridelenie dvojizbového nájomného bytu číslo 4 na poschodí domu súpisného čísla 216 v Božskom svätom Jure žiadateľke Jane Šešerovej bytom Božský svätý Jur 171. To je za návrh tohto uznesenia. Všetci poslanci boli za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Takže tieto uznesenia boli schválené. A nájomné byty boli tam pridelené. Teraz pristúpime k bodu číslo 5 a to je správa o výsledkoch kontrolnej činnosti za rok 2002. Poprosím kontrolóra obce, aby oboznámil poslancov s týmto výsledkom kontrolnej činnosti. Ďakujem za slovo, predbehnem to v rýchlosti. Správa bola vypracovaná v Lehote. Každý z poslancov aj obecný úrad dostal. Jednotlivé správy už boli prezentované v minulom roku, takže to zbehnem len sumárne. V roku 2022 bolo realizovaných 7 kontrol, celkovo z ktorých dve boli ukončené s podanou správou o výsledku kontroly na základe zistených nedostatkov. 5 kontrol sa nepodarilo ukončiť do konca kalendárneho roka. Ukončené kontroly boli štatút obce, kontrola zákonnosti a aktuálnosti štatútu obce a časť odvoza likvidácie odpadových vôd z komplexnej kontroly zmluvných dodávateľov na vývoz všetkého odpadu. Neukončené kontroly bola kontrola plnenia prijatých opatrení na odstranenie nedostatkov zistených pri kontrolách v predchádzajúcom období roky 2018-19-20, kontrola dodržovania zásad hospodárania s majetkom obce, kontrola nakladania s majetkom obce v oblasti prenajmu bytových a nebytových priestorov, objektov a pozemkov, kontrola personálnej agendy, kontrola zaraďovania a odmeňovania zamestnancov v zmysle platnej legislatívy vnútorných smerí za uzatvárania dohodu práce vykonávaných mimo pracovného pomeru a kontrola v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Zazmluvnenia a poskytovanie služieb zmysle platnej legislatívy. Výkon iných odborných činností, teda tam boli spracované správy, návrhy a odborné stanoviska, celkom počte 10 kusov, metodická pomoc a činnosť pri príprave, tam sa zaraďuje účasť na zasadnutiach za obecného zastupiteľstva na celkovo 10, počet pracovných porad zúčastnených 6 a účasť na školenie a odbornom vzdelávaní celkom na 7. Toľko k správe, ďakujem. Ďakujem. Chce sa niekto spýtať s poslancov na kontrolu? Pokiaľ nie, tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v obci Božský svätý Jur berie na vedomie správu o výsledkoch kontrolnej činnosti za rok 2002. Kto je za to? 22. 22.
poslanci boli za, nikto sa nezdržal. Teraz pristúpime k bodu číslo 6, územný plán Ceborský svätý Juraj, zmenia doplnky číslo 1, zmena zámeru. Tento bod programu bol prerokovaný na porade poslancov. Všetci poslanci s tým boli obeznámení, chce sa ešte niekto spýtať? Dostali sme dneska mail od pani Zalicovej, tam bolo teda napísané, že v prípravu tohto uznesenia týkajúceho sa lokály číslo 10, 11, 12 konzultoval s pánom Petrášom. Ja som dneska ráno volal o 8 s pánom Petrášom. Nevidí problém, aby sa aj lokalita 17 zaradila k tomuto uzneseniu. Požiadal som mu písomné stanovisko, nebolo mi to 16.00 zaslané, ale nemá s tým absolútne žiadny problém. Vlastne potvrdil to, čo som aj ja si myslel, že o územnom pláne obce rozhodujú poslanci, obce je to čistý kompetencia, čiže vlastne navrhujem doplniť týmto číslom 10, 11, 12 a číslo 17. Tým pádom, tak ako to je teraz podľa platného územného plánu obce, celý pozemok je trvalý trávnatý porazný, zostal vlastne v tomto duchu aj naďalej, takisto ako doporučuje okresný úrad Senica, stanoviska 10. mája 22, aby lokality 10, 11, 12 zostali v pôvodnom stave z pôvodu ochrany životného prostredia, fauny a flóry. Nevidí z toho skrátka žiadny problém ani Senica od životného prostredia. Potom by sa pravdepodobne nemusel robiť tento regulatív, ktorý vlastne zakazuje rozširovanie chatovej oblasti čísla 17 a ubytovania, je to tam jasne, jednoznačne napísané. Aj stanovisko životného prostredia Trnava z 31. mája 22 aj stanovisko okresného úradu životného prostredia z 2. júna 22. Ale jasne, že treba dať sa v stretnom hlasovať. Čiže to vlastne, ja som to tu v stredobie povedal, tak pánu Mamušovi, poslancov, ma počulo, že vlastne doporučujem aj túto lokalitu číslo 17 a je to vlastne aj v tom zmysle, že petícia občanov obce Domky, ktorá bola prijatá na vedomie dňa 15. decembra, bola v tomto istom duchu, že skrátka žiadajú vykonať stavebný dozor v týchto lokalitách a ten bohužiaľ doteraz nebol vykonaný. A terajšia petícia poľovníkov s názvom Stop osídľovaniu prírody je vlastne pokračovanie, by som povedal, v tomto duchu sa nesie. Keďže sa nám to bez kontroly osídľuje príroda, vlastne bez svedomia poslancov obce. Ďakujem. Dobre, ďakujem poslancovi Čermákovi za prednesený návrh. Tak dám hlasovať, kto je za to, aby tento jeho návrh bol zaradený do toho uznesenia. Ja si myslím, že som to návrh jasný a rozumiteľný, čiže by som požiadal, aby sa to hlasovalo a
potom až, keď neprejde teda moja varianta, potom nastupí tvoja varianta. Nevidím to žiadny problém. Len ak neprejde tá prvá varianta, to znamená tá tvoja 10, 11, 12, 17, tak nám môžete riešiť. Myslím si teda. Lebo, aby boli všetci oboznámení, keď my toto neodsúhlasíme 10, 11, 12, aj teraz 17, tak samozrejme sa to celé zase predloží a nemôžeme riešiť zmeny a doplnky. Ono sa to aj tak predloží, pretože tá 17 tam je asi napísaná, že tam je treba riešiť a posudzovať to. Takže tak, či tak sa to predloží. To je pravda, ale tam sa rieši čisto iba to, aby bolo vyprostené z regulatívu. Mám to tu presne. Ja chápem, my vypustíme teraz 10, 11, 12, ale 17 sa tak či tak bude riešiť, čiže tak či tak sa to rovnako zdrží, ako keby sme to nevyprostili. Rovnako sa to nezdrží, pretože tam rieši iba regulatív a 10, 11, 12 rieši celé... Ne, pán vám už to povedal, 10, 11, 12 je o niečom inom ako 17. No, ale sa vyprostí 17, netreba riešiť tie regulatívy. Ale to je jednou z nesúdne. Taká možnosť síce je, ale všetci vieme, že je tam už výstava, teda už tam sú stavby, tak čo potom s tým my spravíme? To je to otázka. Ja to nevieme. Tak my o tom všetci vieme. Nebolo nič nadpásené, žiadna požiadavka na výstavku lokality 17. Problém je ten, že už teraz počas prechádzajúcich zmien a doplnkov v podstate vo všetkých lokalitách vznikla stavebná činnosť. O tom vieme všetci v podstate aj priamo v obci. Teraz je otázka, že keď vznikla aj tá stavba, teda aj v ostatných častiach, my to teraz vylúčime z tej lokality a aký bude následný postup. Aj keď samozrejme následná netýka, ako obecné zastupiteľstvo, že má otevšiť stavebný úrad, ale aký bude následný postup, lebo si v podstate robíme ďalší problém iba sami. Postup bude v mysle uznesenia, že lokality dostanú zachované v pôvodnom a nezmenenom stave. To požaduje okresný úrad životného prostredia Senica, aj ten na tam on odporúča niečo iné. On akože z hľadiska ochrany prírody, teraz citujem, z hľadiska ochrany prírody a krajiny je potrebné pokračovať v procese posudzovania tohto strategického dokumentu, nakoľko nesúhlasíme so zmenami na lokalitách 10, 11, 12 a v lokalite 17 požadujeme do regulatívu doplniť, že zmeny a doplnky číslo 1 územného plánu obce Horský Svet Jur sa budú týkať iba zlepšenia vybavenosti a potenciálu agroturistiky spojenou s chovom koní s amatérským jazdectvom, nepripustná je preto funkcia rekreačnej výstavby a ubytovania. Takže to je ten rozdiel. No, tvrdíte, že už sú tam stavby, aj tak bude s tým problém. No problém s tým bude, ale teraz je iný problém, že my sa zahrávame ešte na väčšie, lebo my sme v podstate počas tých zmien a doplnkov, teda nie my, stavebný úrad, dovolil stavby aj v obci. To je problém stavebného úradu, ale tak, že keď už vieme, že tie stavby tam sú a vieme, aký ten proces nakoniec aj tak bude, že vznikne dodatočná legalizácia tých stavieb. To keď bude vyradené, tak nevznikne dodatočná, lebo nemôže. Za mňa, napríklad Milan, nie je môj postoj. Nedodržali, samozrejme súhlasím. Poviem na rovinu, ja som takisto aj teda z komisie, sme to riešili, občania nám dali podnety, my sme tam boli, dali sme to na štátny stavebný pohľad, počkaj Petra, boli sme tam, lenže ja na to pozerám teraz aj z toho iného pohľadu. Voči všetkým tým, ktorí si nedali povolenia a podobne, nech sú vyhodené dôsledky, len otázka je, ako teraz následne sa toto bude riešiť, lebo napríklad aj v oblasti, ako stále hovorím, aj v Intravilani obce, priamo v obci vznikli takéto stavby. Počas obdobia zmien a doplnkov. A tie sa určite budú takisto lokalizovať. To je ten problém. Za mňa, keby to bolo, áno, stavebný úrad neriešil kompetentne. Len čo s tým teraz? Jednoduché riešenie to má. Je to aj upravené, ale je aj taká kniha o duchu zákona. A jednoznačne sa hovorí, nedodržaním zákona nemôžno vymáhať získanie iného práva. Takže budú to musieť odstrániť, takže tak tam ako není o čom. Oni, keď nebol dodržaný zákon, na základe nedodržaného zákona a získania nejaké výhody alebo nejakého statusu, nemôžno vymáhať ďalšie práva. Čiže ani náhradu škody, ani veci, ani nič. Takže zbytočne sa tu bude o tom polemizovať. Ja s tým problém nemám, len hovorím to, že minulé zastupiteľstvo, respektíve v podstate bývalé vedenie, toto poviedlo toho vlastníka do omylu s tým, že oni mu to dali do zmien a doplnkov.
To znamená, že sme nejaká doplnkov mu to dali, teda súhlasili s tým a následne to chceme zrušiť. Aby všetci teda ostatní vedeli, je to naozaj jedno. Ja by som bol proti všetkom, lebo sme dali aj na štátny stavebný dohľad. Za mňa to je v poriadku, len otázka je, čo nastane potom. Lebo ideme podľa mňa sami proti sebe. Tak netreba rozlišovať meno, priestor a veci, ale treba zákon umožniť. Ak nebola dodržená zo strany subjektu zákonnosť, nemôžno tým vymáhať alebo požadovať sa následných práv. Čiže všetky strany, čo sa je pripravila, teraz postavili sa aj to. Tam treba sledovať, tam to už hovoril, tu na jak bolo na porade ten pán. To je vec verejného záujmu, aby verejný záujem. Pokiaľ bol porušený verejný záujem, tak stavebný úrad žiada postavenie stavby, pokiaľ bol porušený verejný záujem, pokračuje sa sankcionovanie, pokutovanie stavebných. Je to úplne jednoduché, stačí si to naštudovať. A tu nevidím, na prvky hovorím, že sa žiadne. Milan, akože všetci o tom to vieme, lebo sme sa bavili aj na porade. Ja len chcem, aby to pocenilo, aby to bolo verejné, teda aby sme vedeli, o čom je reč. Teda, samozrejme, dohodli sme sa na tom, aby všetci vedeli, o čo sa jedná. Ja vlastne reprodukujem stanovisko človeka, ktorý má na starosti územný plán obce, Horský svätý Jur, už od jeho počiatočnej fáze, už od apríla 22, ten mu bol predložený, ten jednoznačne povedal, že my si môžeme k lokalitám, aby zostali nedotknuté, aby tam nebolo nič postavené, číslo 10, 11, 12, pridaná lokalita číslo 17. Už to opakujem druhýkrát, nemá s tým absolútne žiadny problém, je to vec poslancov. Dobre, ja iba uvediem na správnu mieru, aby všetci aj ľudia vedeli, aj teda toto pozerajú. Je to lokalita 17, to je pri samote Hladíky, alebo teda u Hladíkov, a to je v podstate farma pána, neviem, či môžem menovať, pána Šimonoviča, ktorá v podstate v minulom období teda poslanci mu to vraj teda odsúhlasili a dali dosť mierna doplnkov, že teda môže to tam mať. Stavom v platnom územnom pláne je prevalitárny pojazd, čiže tam nemôže legálne nič byť. Tak poď si za to, aby sa dodržalo zákon, alebo povoluješ stavby. Ne, no. Vieš o tom, že ja som samozrejme proti tomu, ja len chcem. Dal som sa na tú stranu v podstate tých ľudí, aby to ľudia všetci počuli. Samozrejme, vieš, že som proti všetkým nelegálnym stavbám, boli sme tam spolu, som tam podpísaný, nemám s tým problém, len aby to teda odznelo. Ja to chápem, ale vieš, že tu bola petícia, tam čalo 60 podpisov, momentálne prebieha druhá petícia a vlastne toto zariadenie lokality číslo 17 je v tom zmysle petície, čiže nevidím to žiadny problém. Ešte by som vám doplnil za to, že poslanci nevidia problém, alebo schválili nejaký, alebo podporili nejaký zámer, koňa tá fáza môže fúť, ne? To sa nevylučuje, ale podstatou je to, že súhlas zastupiteľstva alebo schválenie nejakého zámeru ho neoprávňuje nedodržať zákon. Takže aj keď toto mal, tak on aj tak mal postupovať ten stavebník alebo ten vlastník podľa zákonu. Čiže toto netreba s tým spájať, že poslanci vyjadrili súhlas, nesúhlas alebo niečo, lebo tam sa to podrobno aj tak určite nevysvetľovalo, že čo tam bude prebiehať a zrazu hovoríte, že sú tam stavby, určite so stavbami nesúhlasili. No tak my napríklad určite nesúhlasíme s tými stavbami, napríklad my sme tam prišli na hotovú vec, ja som o tom nevedel, dostali sme podnet, prišli sme tam, zistili sme, že tam sú stavby. Ako aj Milan správne povedal, je tu napríklad lesný, toto je konkrétne, čo trvalý trávny porast, nebol by tam samozrejme problém s tým chovom koní a podobne, ale aj samostatný orgán, teda okresný úrad a Senica aj Trnava, hovoria o tom, že im v podstate vadí len neprístupná rekreačná výstavba a ubytovanie. To znamená, že áno, ten stavebník porušil ten zákon, to znamená, že postavil si tam. Otázka je, čo mu v podstate slúbil, aj keď teraz to je irrelevantné, čo mu slúbil predchádzajúce zastupiteľstvo. Viem, že to je irrelevantné, len chcem, aby to tu zaznelo. To je jediná vec, že chcem, aby to ľudia... Ale uznesenie určite bude. Uznesenie tam. Slúbiť môžu, ale nič neslúbili, pokiaľ viem, odsúhlasili nejaký záver. Ja chcem len zdôrazniť to, že viacej ľudí možno bolo uvedených do omylu. To znamená, že teraz tu riešime ešte niečo, čo vzniklo v minulosti a my to teraz riešime. Len aby to odznelo, lebo my si to všetkým jasné. Inak je to zaujímavé, že my vlastne teraz máme pripravené uznesenie v zmysle stanoviska Trnavy aj Senice životného prostredia a ideme vlastne zakázať ľuďom na konkoch, aby stavali v lokalite číslo 11, 12, 13, aby ste to pochopili. My
my ideme teda odsúhlasiť vlastne zákaz výstavby, naproti tomu teda lokalita číslo 14 bola schválená výstavba. Čiže taká... Milan, ja to trošku napravu mierovný, aby to nebolo zavádzajúce. 10, 11, 12, ak sa pozriete aj na tú prezentáciu, to sú v podstate, všetci to vnímame ako teda nejaká zastavaná plocha, to nie. S tým, že samostatný okresný úrad, teda aj teda Senica, životné prostredie, aj Trnava sa vyjadrili s tým, že v lokalite 10, 11, 12 neodporúča výstavbu, aj keď teda my všetci to vnímame, že to je v obci. S tým teda, že aj teda v lokalite 17, ale tam bol ten Hokoni. Takže aby to nebolo tak... Jedná sa o výstavbu 4 až 6 rodinných domov alebo chát. A teraz myslím 14? Ne, teraz myslím 10, 11, 12, keď si to zrátal, vlastne je v návrhu. Zmeria doplnky, tak sa to týka 4 až 6 domov vlastne, aj keď to bol pán Vámoj, som povedal, že aj napriek tomu, že sa nespali výstavba, není problém, aby stavebný úrad vydával povolenie a sa to zastavovalo. Alebo teda zmeria doplnky číslo 2 sa znovu požiada o to, aby lokalita 10, 11, 12 bola zastavená a nič sa nedeje. Áno, teraz v podstate iba o to, že aby tá 10, 11, 12 lokality, teraz ich vylúčime a ďalej budú postupovať v ďalšom tomto zmenách a doplnkoch, aby sa to napísať tak spájalo, len teda majú s tým oni problémy. Podľa logiky to absolútne nemá logiku, keďže zakazujú výstavbu v centre a tvrdia, že vlastne tam sa musí chrániť príroda, fauna, flóra a naproti tomu to ideme povoliť lokalitu číslo 17 na súkromný chov koní bez dolevu a táto lokalita je 1 km v čistej prírode. Podľa tvojich rečí s tým súhlasíš, aby teda cenné sa nestávalo, ale 1 km od posledného obývaného domu môže v pohode prejsť. Ne, teraz nechápem, ne? Ja hovorím, že keď ideme priamo po odporúčaní toho okresného úradu, tak musíme to urobiť tak, že 10, 11, 12 vylúčime a v 17-ke by sme urobili regulatív. Ale ako som ti povedal, takisto vieš, že ja nesúhlasím ani s tou 17. Je mi to jasné, ale opakujem už letíka, že pán Petráš, ktorý toto všetko bude schvaľovať, 10, 11, 12, nevidí v tom absolútne žiadny problém. Jeho písomné stanovisko dostanem, lebo ešte len v piatok to dostal do pošty, mi povedal. Slúbil mi, že sa tomu bude venovať, položil to 16.00, mi nedal písomnú odpoveď. Tú písomnú odpoveď som tu chcel takto ukázať, ale boli by sme ušetrení vlastne tomuto všetkému, že s tým okresný úrad životného prostredia nemá absolútne žiadny problém, aby lokalita číslo 19 bola do uznesenia pridaná v lokalite číslo 10, 11, 12. Nie, 10, 11, 12 a 17, si sa pridať. Verejne prerokuje a následne to bude obecné zastupiteľstvo schváľovať.
vylúčime tie lokality. Keď vylúčime lokality 10, 11, 12, a teda prípadne 17, tak prípadne do toho mesiaca by to mohlo. Áno, Milan, lebo minulý rok, roku 2022, v apríli sa podali tieto zmeny a doplnky, v máji a v júni došli tieto informácie zo životného prostredia a my sme sa to dozvedeli minulý týždeň. Bolo, ale my to o tom nevieme a každýkrát sa dotazujeme. Tak som bol aj informovaný. Ani my sme sa to nedozvedeli, ja osobne si myslím, že... Ja som bol taký záhadný, ja bolo pokus, ale niečo aj. Tak my sme sa zhodli na tom, že problém bol asi v tej zraďovateľke. Na to sme sa zhodli všetci. No a práve všetci. Preto ja si myslím, že ona sa nemôže brániť a nevieme, kde je problém, čiže ja by som vyvolala stretnutie s pani Cukorovou ako obstarávateľkou. Skonfrontovala si tieto informácie a možno nás to uvedie viac do obrazu. Lebo z toho sa nepoznáme. Možno aj ona bude mať nejaké informácie. Lebo v podstate vieme, že ona je obstarávateľka, ale... Ja som nevidela, ale... Tak ona v smysle zmluvím a ja som... Takže aby sme sa posunuli, tak treba schváliť to uznesenie, tak jak to navrhuje ten odbor starostlivosti o životné prostredie. Takže sa tak spýta, že prečo sa tí poslanci tak neskoro dozvedeli o tom, že keď je vlastne požili 4 roka, prečo došlo na obecný úrad a my to sa pozvedáme až teraz? Že nejaký problém, že sa to narieši? Júni 22. Však to, ten dokument bol preposlaný kompetentným osobám a tvrdili, že v tom budú konať, že v tom konajú. Môžem sa spýtať, sme teraz zistili, že v tom nekonajú. Vlastne pán Petráš mi povedal, že 14.6. bola na obec zaslaná výzva okresného úradu životného prostredia, aby obec reagovala na požiadavky z 31. maja, ktoré boli z kraja Trnavy zaslané a 2. júna boli v prílohe listu z okresného úradu Senica od pani Nečasovej. Chcem sa spýtať, že či obec odpovedala vôbec od 14.6. následia do plnky číslo 1 okresné môj dosenica, lebo to je jasné, že či existuje takto listu. Na to neodpovedal. A prečo obec od 14.6.22 čaká a neodpovedá na výzvu a požiadavku okresného úradu Senica pána Petráša, aby on si to mal skompletizovať, všetky tie odpovedy, vyjadrovačky a takto nám to predložiť, nech sa páči, máte hotový územný plán obce, to nechápam. Robilo to 14.6., na čo sa čakalo, to nechápem. A teraz minulý týždeň, štvrtok nám boli predložené len vlastne dve prílohy z 31. mája a 2.6. A ten hlavný list, keby som ja nebol napísal, to chcem si povedať, že by sme sa to ani poslanci nedozvedeli, že existuje aj hlavný list 14.6. výzva od pána Petráša, zamestnanca okresného úradu životného prostredia, kde vyzýva obec, aby sa vyjadrila. Takže keď niekto posiela listy na obec, tak obec sa neviadeli, alebo ako to mám? V podstate je to od toho dátumu pozastavené ako keby a čaká sa na vyjadrenie obce, lebo sa s tým nehybe, tak sa čaká. Obec tie dokumenty preposlala pánovi Vámošovi a pani Cukorovej. Existuje hlavná výzva obci Borský svätý Jur, aby sa vyjadrila
zmena má doplnku číslo 1 územného plánu, pretože si tam nejakí ľudia požiadali zmenu, čo som tam čítal v mailove. Aj o tomto sme sa bavili na pracovnej porade. Nehovorte, že o tom nevedia. Juro, ja.
Ja nevyprávam o tom, že k nejakému územiu alebo k nejakému riešeniu nie sú prizvaní susedia. Ja mám pocit, že vôbec nerozumíš tomu, čo vyprávam. Ne, ne iba o územnom pláne, ale celkovo o či stavebnej činnosti. O činnosti stavebného úzadu ako také je nešiel, je neflexibilný, absolútne pohľadný, spomalený. To sa nečuduje, že niekto, ako napríklad na toku, alebo kdekoľve, si oplotí, alebo postaví si niečo 25 metrov a nechá to tak. A čaká. Pozve sa niekto? Pozve sa. Ak sa pozve stavebný úrad, že začo vlastne zobral pán Vánoš 8 000 eur.
nedelu zemravú váhu, ktorý je do konci jedna, a pani Zuchorová zobrala 5000, to je spolu 11 000, a my stále stojíme na tom istom mieste. Ale súhlasím s Oliverom, že odporiaz od novozvolených poslancov, stavná komisia rieši, robí čo môže, podnety občanov sú akceptované a viacej bohužiaľ my nemôžeme, lebo my aj tak všetko musíme predložiť poslancov na schválenie. My nemáme žiadnu právomoc, iba poriadny informačný kontrolný hlas, viacej z pozície stavnej komisie nemôžeme. Všetko záleží od statutára a stavebného úradu. Pán Ronkovič, všetko, čo hovorím, nie je ani na vás, ani na stavebnú komisiu. Vy hovoríte, že prečo to neriešila predchádzajúca stavebná komisia. Podľa toho, čo som vyrozumel, tak to, že v júni minulého roku, keď bolo funkčné obdobie predchádzajúceho zastupiteľstva, tak sú to aj bývalí poslanci, ktorí... Sú to aj bývalí poslanci, ktorí to osvedčia. Poprosím, neklamať. Povedzte mi jednu vec, v ktorej som klamal. Teraz vás poprosím. Povedzte mi jednu vec. A v čom ste konali? My sme konali v tom, čo sme mohli konať. Tak mi ukážte... Ukážte mi jednu správu a ukážte mi jednu vec, čo ste riešili. Všetky černé stavby vznikli za vášho pôsobenia. Ja som sa zaujímal už aj vtedy ako občan. Ale mne prišlo od veľa ľudí presne opak. No, to sú moje skúsenosti. Neviem, lebo väčšina ľudí, ktorí mali nejaké podnety alebo nejaké požiadavky a čo sa mi zdôverili, tak povedali, že minulá komisia nekonala tých vecí. Nie, to bolo toho, pretože ja som dal presnému úradu otážu stavebnému všetky pozornávny nákresy žiadosti, ktoré potreboval, a každý človek nemajú problém bols a pozrieť, že to len formálne, len formálne, tak im ja dočávajú súky, áno, zaznamená presne takto je, takto si to presadne, spravil som to, trvalo to 3 týždne, stále na komisie mal právo prvnú, došla návrh, realita a bývalý. To beriem, to môžem... A všetko rád to nie je hneď. Takto vám poviem, že z pohľadu aj teda pána Volka, minulého teda predsedu stavebnej komisie, aj som mal takú informáciu, že drobné stavby sa riešili. A on teda nejaké takéto stavby, ale ostatné sa neriešili. Tieto resadní dostavy sa riešili. Ale zatajené, ale na tých domkoch, húškoch a všetky tie černé stavby, to bolo do oka pijúce, všetci o tom vedeli a nikto to neriešil. Ja chcem spraviť, jednalo sa tu o stavebnú uzáveru, čo sa nerobí nikde, hej. My sme chceli, iniciovali sme stavebnú uzáveru, nakoniec neprešla zo všeobecne známych dôvodov, hej, pretože bola bojkotovaná, neviem, nejakým spôsobom neodsúhlasená a tak ďalej. Samozrejme, ja teda som v stavebnej komisii nebola, ale viem o tom, že boli rôzne, stavebná komisia musela riešiť rôzne údania všelijakých susedov, ktorí proste boli nespokojní s tým, že sused si niečo stavá, a keď sa došlo na ich pozemok, zistilo sa, že sami majú čierne stavby, takže je to tak? To ja beriem, ja teraz nehovorím o nejakých drobných stavbách obci, ja hovorím o tom, čo teraz riešime. Riešime tu náschod medzi Tomkami a Hruškami. O to, čo sa mi jedná. A tam dokonca bolo povedané, aj teda pokiaľ mám tú informáciu, tak aj na tom zastupiteľstve bol tam pán Šimonovič, bolo povedané, že teda asi to tam môže spraviť, bolo mu to dané, že schválené do zmien a doplnkov. Ale to je len návrh. Áno, no, áno, milá, ja to beriem, ale ten zámer bol schválený, nemení. No, není, ale v podstate už mu to umožnili, keby mu to nechceli, tak mu to nedajú ani do zmien a doplnkov. My sme vyrčali návrh, ja chcem len povedať, že niektoré veci sa riešili, niektoré sa neriešili. Myslím, že sme odločili od bodu kroka, ktorý sa teda vrátime. Súhlasím, ale ide o komplexné komplexné. Ešte sa hlasím. Pán Blažek ešte? Ďakujem, ja som vás nechal dohovoriť. Chcel som len povedať, že ja nehovorím, že vy nič nerobíte, alebo že vy konáte nesprávne, alebo tak. Len chcel som povedať, že je rozdiel medzi tým, keby stavebná komisia dostala tento dokument v EU
Myslím si, že tu je veľa vecí z tej stavebnej sféry, v ktorých sa ľudia ani veľmi nevyznajú a určite by prospelo také verejné zhromaždenie obyvateľov, kde by sa tieto témy prebrali, pretože dochádza k dezinterpretáciám rôznym, či už stavebného zákona. Navyše si musíme uvedomiť, že od 1.4.2024 začne platiť nový stavebný zákon, ktorý bude mať fatálne následky pre niektorých stavebníkov, obzvlášť tých lokalít, ktoré sú výhľadové a už sú tam postavené stavby. Jestli sa náš územný plán nezosúladí s tým, čo už je reálne, tak im hrozí to, že im bude automaticky prikázané odstránenie stavby. To sú väčšinou mladé rodiny a určite majú na to hypotéky, že to neplatili zo svojej kapsy, takže si ušetrili, že to je nejaké kapesné. A toto si myslím, že to sú oveľa dôležitejšie veci a preto je pre mňa nepochopiteľné, prečo 3 čtvrte roka štatúta obce nekoná v tomto. Za mňa ďakujem, ja sa k tomu neviem vyjadriť, lebo naozaj neviem, či to dostali, ale nedostali, výpade posledný sa zrejme nedostali, neviem, kde to vyjasnil. To naozaj... Bývalí poslanci to nedostali, takže kľudne sa tomu môžete vyjadriť, že bývalí poslanci to nedostali. Pretože keď niečo dostane, tak povie verejne, že som to dostala, teraz hovorím, že nedostali, tak sme to všetci bývalí poslanci nedostali. Verím to samozrejme, verím ale aj tú vec, že teda napríklad ja sa dopytujem každej veci a keď viem, že máme rozplynuté zmeny a doplnky, tak stále sa pýtam, či niečo prišlo a podobne. Takže pravda je na obi dvoch stranách, no, takže sú vlastne. Ja to verím a bolo by ideálne, keďže taký človek je štatutár obce, že keď má záujem o to, aby sa niečo posunulo, že v tom koná. Veľa otázok, ktoré neboli zodpovedané, nie je jasné,
som si podal žiadosť o územnú plánovaciu informáciu v novembri minulého roku, do dnešného dňa som ju nezískal, s tým, že mi boli poslané nejaké ako papiere, ktoré vôbec nezodpovedajú obsahovo územnú plánovacej informácii. Na opätovnú žiadosť som dostal odpoveď, že informácie, ktoré žiadate, vám poskytneme a poskytne spoločný obecný úrad v Senici až po tom, čo predložíte projektovú dokumentáciu. Územná plánovacia informácia je podklad na to, aby ste mohli vypracovať dokumentáciu, takže ja mám najprv vypracovať dokumentáciu a potom dostanem ten podklad, na základe ktorého ju môžem vypracovať. Takže toto je takto pracuje náš stavebný úrad. Neviem, či vo vzťahu k iným stavebníkom ako funguje bezchybne, ale ja bohužiaľ neviem, aké pravidlá budú voči mne aplikované, pretože som sa už presvedčil, že lehoty nie sú dodržané, nie je mi odpovedané na to, na čo sa pýtam. Požiadal som o schválení investičného zámeru, keď vidím, že to nie ide cestou, ktorú reglementuje zákon. Uvidíme, jak to dopadne. Takže ešte raz navrhujem verejné zhromaždenie obyvateľov na tému stavebná činnosť v obci Borský Svätý Jur. Tomu sa môžem vyjadriť. Podľa stavebného úradu ste dostali adekvátnu územnú plánovaciu informáciu. Vy máte iný názor na to? Dobre, Jozef, co má obsahovať teda územnoplánovacie informácie? Keď už chceme takto... Nemie sa teraz k tomu vyjadliť úplne presne. Informácie... Hlavne, že som dostal adekvátnu. No ja hovorím, že mám za to, že si dostal adekvátnu. Bohužiaľ, ten obsah nezodpovedá vyhlášku. Takú istú dostávali aj iní stavebníci a už aj postavili alebo stavajú a nemajú s tým problém, tak neviem. Územná plánovacia informácia musí jednoznačne určiť to, kde sú tí mantinely, aby mohlo byť vydané stavebné povolenie. Že ten stavebník, keď dodrží tie mantinely, tak nebude mať problém s tým, že dostane stavebné povolenie. Toto ten papier, ktorý ste vy nazvali územná plánovacia informácia, neobsahuje. Minulý rok postavilo 12, bolo vydaných 12 stavebných povolení. Ale ja sa nepýtam na počty stavebných povolovacích informácií, takže... Keď sa môže do toho ešte zapojiť, neviem teda, ako si dostali územnú plánovaciu informáciu, teda možno bola nepodľa vašich predstav, alebo neviem, ale na druhú stranu vás verím ako odborníka a všetko to je verejné, územný plán je verejný, takže nakoniec ste aj tak vedeli, do čoho idete. Myslím, že z tohto pohľadu mali ste aj sami tie informácie, lebo všetko to je verejné, všetko to je na stránke obce, takže... Súhlasím s vami, VZN-ko je verejné, je zverejnené, ale tu ide o to, že do tej doby, pokiaľ nemáte písomne, aké pravidlá sa voči vám budú uplatňovať, tak to, že vidím, že sa tu povolujú napríklad stavby v rozpore s územným plánom, tak jak ja môžem mať istotu, že v mojom prípade sa bude postupovať podľa územného plánu? Toto som ja chcel mať písomne. Čo som im dostal zatiaľ? To beriem, ale teda ja sa k tomu neviem kompetentne vyjadriť. Čo ste dostali? Je to otázka na starostu, ktorý ako prenesený výkon štátnej správy je stavebným úradom. Nie niekto v Senici. V Senici je iba servisné pracovisko, ktoré má na starosti iba formálne zhodnotiť, či dokumentácia, ktorá je predložená, zodpovedá vyhláške a normám slovenským. Ale rozhodnutia sú vždy a len na štatutárovi obce. Dobre, teda by sme sa posunuli teda, kto je za to teda, aby sa doplnil do toho bodu uznesenia číslo 6, aj tá lokalita 17. Poslancov bolo za, kto sa zdržal.
odhlasovaný, takže doplníme toto uznesenie aj lokalitu číslo 17. Tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v obci Božský Svätý Jur schvaľuje vypustenie navrhovaných lokalít číslo 10, 11, 12, 17 územného plánu obce Božský Svätý Jur. Zmeny a doplnky číslo 1, to je za návrh tohto uznesenia. Číslo 17 915
číslo 17868, ktoré sú vo vlastníctve obce. To je za návrh tohto uznesenia. 5 poslancov bol za, kto je proti? Zdržal sa? Teda poslanci sa zdržali, návrh bol schválený. Ja len teda poviem, že prečo som sa zdržal, lebo pokiaľ tam je, tak tam je 15.8. Bolo Milan. Myslíš vykonanie tej prípojky? Tá prípojka. 16. 17. februára. Lebo tam je teraz... 15.8. bolo schválené uznesenie a bolo zamietnutý zámer v obecnej zastupiteľstve. A vlastne 16. tu mám dôkaz o mnom telefóne, kedy začali tieto práce bagra, som ráno volal. Starostkovi obce 8 hodín 16 minút, že tam niečo začalo. Bolo mi ním slúbené, že tam pôjde sa pozrieť, ale či tam bol, nebol, neviem. Práce pokračovali ďalej, skrátka. Bol vlastne starosta v ten deň, kedy začali práce bagra upozornení, že je rozkopaná obecná cesta v dĺžke 420 metrov a súkromná osoba vlastne použil majetok obce k realizácii svojho súkromného zámeru. Čo mi nejde do hlavy, lebo obecné bremeno je pokiaľ viem, možné uplatniť len schválenie obecného zastupiteľstva podľa VZN článku 2 odsek 1 písmeno K o obecnom bremene rozhodujú poslanci obce. A nechápem, že starosta obce už 48 rokov a buď nechce alebo nevie o uplatnosti tohoto VZN, ktoré bolo novelizované v roku 2021, neviem si to vysvetliť. Prosím. Tak keď to bolo zamietnutý iný návrh, tento bol prepracovaný, toto bol druhý návrh, ktorý pán Rok predložil. Ne, to nesol asi 15.8. to zamietnutý. My sme v auguste zamietli zamiet pána Roka a ty si svojvoľne v septembri schválil elektrickú prípojku, ja počom mám dosť. Ja vám to poviem aj dátumov, ako to bol 15.8. toto konkrétne jediné, proti čomu som, je, že nebolo obecné bremeno.
z pohľadu tej, tej prípojky, pán Rezniček tam má už predtým dovolenú prípojku, s tým, že ku mne sa dostala tá informácia nová, že nebolo v podstate dané vesné vojmeno. Môžeš to pýtať, či pán Rezniček má schválené vesné vojmeno napríklad? No, teraz to teraz tomu idem, že za mňa je problém naozaj to, že nebolo v zákone, že nebolo dané vesné vojmeno. Čo sa týka tej prípojky, tak pán Rod podľa mňa bol zase zavedený s tým, že na tom zastupiteľstve vtedy ocenil, že teda zamieta sa mu jeho zámer, ale s tým, že bolo mu povedané, že s oplotením, s prípojkou a so studňou nie je problém. Takže toto je moje stanovisko. A z pohľadu toho, že nebolo dané vesné bremeno, samozrejme pochybenie, tak proti tomu som. Ale orgán obce 15.8. orgán obce zamietol celý stavebný zámer. A je nepochopiteľné, že stavebný úrad nie je orgán obce, stavebný orgán obce a on pokračoval v realizácii zámeru sám a svojvoľne, bez vedomia poslancov. A pre mňa súhlasím s pani Rankovičovou, je nepochopiteľné, keď tu je podozrenie, dokonca reálny príklad s neoprávneným nakladaním majetkom obce, že teda poslanci sa zdržia a váhajú teda, kedy to bolo, neviem, či ráno, včera poslanie, nestačili si to prečítať. Ja ťa poprosím, že keď rozpráva jeden poslanec, tak si zvykni, že môžeš až keď dokončiť, som dokončil, môžeš, ďakujem. Už si dokončil, môžem, dobre. No, není tam problém absolútne v tom, že nie som za nejaký obecný majetok riešiť, to vieš dobre, že to riešim aj ja. A to, že to napríklad prišlo včera, alebo teda dnes, pozrel som si to až teraz pred zastupiteľstvom, s tým takisto nemám problém. Ja som mal problém tých dátumov, to je jedno, nevedel som presne, povedal som ti prečo, lebo teda mal som problém s mailom. Ale čo sa týka tejto veci, povedal som už môj názor. Podľa mňa, nech si to každý pozrie, nech si pozrie to, tú zápisnicu z toho zastupiteľstva. Áno, bol v celom rozsahu zamietnutý ten zámer, s tým, že tam bol zámer na chov koní, ale následne bolo povedané, že obecný úrad, teda stavebný úrad, rieši normálne oplotenie, dajme tomu tú prípojku a vodu samostatne. Takže iba z tohto pohľadu, a dajme tomu, není to iba ten pán, je to samozrejme pán Šimonovič, že ich tam oveľa viacej, takže není to iba jeden prípad, že tento spravil všetko, alebo teda stavebný úrad pochybil iba v tej veci, alebo teda v ostatných nie, takže to je tá vec. Momentálne to už vlastne není v našej kompetencii stavebnej komisie, lebo pokiaľ bude vykonaný štátny stavebný dozor, tak si to bude riešiť vlastne táto firma. A vlastne týmto skúmaním, či prišlo k pochybeniu, sa možno, že budú odkryté ďalšie veci, príde sa na to, že viacerí ľudia majú vlastne po vecnej ceste vecné bremeno, o ktorom poslanci nevedia. A nebolo to schválené vlastne. Čiže pravdepodobne, keď si to požiadajú, tak sú dve možnosti, buď im to schváli obecné zastupiteľstvo, alebo ich požiada, aby si svoj kábel vykopali do zeme, keďže si ho tam zakúpali bez vedomia obce. A nemôžu si potom uplatňovať náhradu vzniknutej škody. To není zač. To nemá právny náhradu, tak ono to vieska. Súhlasím, Milan, riešili sme to aj spolu, dal som informácie, takže ja s tým, ja v tom problém nevidím. Povedal som, že prečo som sa zdržal, to je všetko. Ja chcem len uvieť, že v tejto veci bolo podané na okresnú prokuratúru v Senici oznámenie o preverenie tohto postupu, zatiaľ ešte to nebolo uzavreté, tak si počkáme teda, ako sa k tomu vyjadri prokuratúra, či bol porušený zákon, alebo nebol. Myslím, že pán Čermák to podal. Ja som podal toto podozrenie vlastne. Podal to skôr pán Čermák. Dobre, takže pán Blažík ešte teda. Ak môžem ešte zopakovať svoj návrh, myslím si, že by to nezabralo veľa, kebyže poslanci zahlasujú za to, že či sú za to, aby bolo zvolané verejné zhromaždenie obyvateľov na tému stavebná činnosť v obci Borský Svätý Juraj. Ľudia chcú byť informovaní. Samozrejme, to vyjadrenie aj na pracovnej porade, keď ste boli pritom, my sme sa o tom bavili, že keď sa nám dojde vyjadrenie od pána Petraša, aby sme to aj tak zorganizovali. Takže neviem, že či to má takto zmysel. Dobre, toto som nevedel, možno by bolo dobre nejak informovať, že v horizonte, nejakom horizonte, povedzme 2 týždne, mesiac, bude nejaké takéto verejné zhromaždenie. Napríklad za mňa, ak nie, ako to príde, tak bude to následne zvolené.
Juro, prosím ťa, ty slúbuješ už od voľa, že... Ja neviem, budú zraňať, že Zakop to napíše. Ja budem tlačiť, aby to teda Čínsko spravil. Dobre, ty slúbuješ od voľa, že zverejníš priority, do dnešného dňa zverejnené nejsú, takže tvoj slúb, že to bude, tak pro mňa je absolútne hovoril. Ak môžem do tohto vstúpiť, jedna vec je verejné prerokovanie územného plánu, ale druhá vec je verejné zhromaždenie obyvateľov, kde budú môcť položiť otázky a byť informovaní celkovo o stavebnej činnosti v obci. Pretože to nie je iba územný plán, ale tu je veľa vecí, ktoré sú nejasné, pravidlá sú pre jedného také, pre druhého také, my potrebujeme skrátka konečne sa dozvedieť, či stavebný úrad, čiže štatutár obce, či bude konať v súlade so zákonom, alebo bude ďalej pokračovať v porušovaní zákona. A v akých prípadoch? V prípadoch vo vzťahu ku komu bude porušovať zákon, vo vzťahu ku komu nebude. Tak ja mám za to, že neporušujem zákon. Dobre, už len tým, že... Dobre. Dobre, 2 mesiace. Môžem.
každú chvíľku môže byť táto lokalita zavážená, každú chvíľku tu môže jazdiť denne 50 nákladných aut a každú chvíľu vlastne to môže znamenať koniec pitnej vody v studniach našich občanov. Súčasťou tohoto zámeru je aj havarijný plán, ktorý bude tu umiestnený na obci a určite by občania neprivítali, keby si nechali vyhlásiť rozhlasom, že vážení občania, pitnú vodu máte tuto v cisterne. Na chystanú pripravenú, zakazujeme vám používať studňu zo studní, ktoré ste si zaplatili. Používate z úvodu jej závadnosti. Takže ďakujem za odpoveď na túto otázku. Myslím, že to bol vlastne poslanecký návrh a teraz druhý návrh, táto výzva je úplne o ničom. Ďakujem. Takže dávam hlasovať obecné zastupiteľstvo schvaľuje usporiadanie verejného zhromaždenia obyvateľov obce za účelom upoznámenia sa stavebnej činnosti, pohľadom stavebnej činnosti v obci Božský Svätý Jur. To je za tento návrh. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje usporiadanie verejného zhromaždenia obyvateľov obce za účelom upoznámenia sa so stavebnou činnosťou v obci Božský Svätý Jur v mysle paragrafu 11b zákona o obecnom zriadení. To je za tento návrh. Všetci poslanci boli za, nikto sa nezdržal, nikto bol proti, takže návrh bol schválený. Ďakujem, takže vyčerpali sme dnešný program rokovania. By som ešte doplniť bod programu, vlastne o jedno uznesenie ohľadne plánu likvidácie hliniska, čo sa bude vlastne zavážať za tehelňou. A vlastne môj návrh je tak, že obecné zastupiteľstvo obce Božský Svätý Jur podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona 369 z roku 1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení žiada starostu obce Božský Svätý Jur, aby v tejto veci podal predbežné opatrenie a žalobu na súd. Začne zavázať táto legálnou cestou. A
obec si myslím, jak som to aj písal vlastne v liste vám na obecný úrad, táto činnosť, vlastne tam je 450 tisíc metrov kubických odpadu, v ktorom sa môžu nachádzať vlastne ťažké kovy, triaziny a rôzne nebezpečné látky, ktoré vlastne spôsob, ktoré sa vlastne dostanú do spodnej vody, môžu spôsobovať rakovinotvorné zárodky v ľudskom organizme. Takže pokiaľ my toto nezastavíme hneď a neurobíme v tejto veci nejaký rázny krok, tak oni sú schopní do dvoch mesiacov zaviesť celú tú lokalitu bez problémov, bez toho, že by si to obec nejakou rýchlou cestou vedela zastaviť. A sám si počul majiteľa pozemku, teda majiteľa pána Figuru, že povedal to aj Peťo Botovetu, že ja si na svojom pozemku môžem robiť, čo chcem. Oplotím si ho, dá si tam SBS-ku, ani to mi v tom nezabrání. Sám si tam bol, slúbil si vtedy, že napíšeš stanovisko a vlastne to som to čítal do 15.12. a to bolo tak trošku, že odveci, lebo sa to nevenovalo tej problematike, preto som ťa vyzval 15.12. o vlastne odpoveď aj v zmysle zákona, že má poslanec právo podať podnet, na ktorý si povinný odpovedať, ale doteraz som žiadnu odpoveď nedostal z 15.12.22, už to budú vlastne cez 3 mesiace. Ďakujem. Dobre, takže dávam hlasovať do návrhu. Čo by som poprosil, je tu dosť uznesení, tu teda vzniklo, tak jak to už bolo povedať z ministerstva, dohodu by som dal aspoň termín do konca apríla, lebo zás potom nebude kontrolovateľný výkon toho uznesenia. Takže keď podať na ten súd, tak do konca apríla by som dal termín, alebo aby bolo možno čas aj na vypracovať. To je za 15 dní, alebo koľko 17? Čo sa týka tejto veci, tak my máme všetky podklady k tomu, tak pokiaľ by obec zabezpečila právnika, tak vieme poskytnúť všetky relevantné doklady k tomu a vieme aj z nich pomôcť. Dobre, tak poprosím tieto dokumenty, lebo obec sa dispomuje všetkým. Myslím, že stačí jednoduché spracovanie, nemusí to mať ani právnickú formu, lebo obec za to neplatí. A v prípade nejakých nejasností požiadajú o odstavenie, tak neviem, či je zhodné rozhodne obstávať právnika ešte predtým a naťahovať ten čas. Máme tam hlavná veda, že nikto nového hodnosti do tohto projektu vlastne boli vyšetné nové hodnosti. Potrebujú všetky potrebné poukazy, lebo aby vydali toto rozhodnutie o nejakom zastavení činnosti, tak potrebujú kompletnú dokumentáciu. Tým, keď sa tam určí čas do konca apríla, to nebráni tomu, aby to nebolo povedané 15. apríla, keď to bude spracované, že? No, takže môj návrh, nie sú tam žiadne termíny a ťažko potom budete vymáhať od úradu vykonanie, keď tam nemá termín. Dobre, tak pán Kajzer, ešte raz poprosím, prečítať ten návrh toho uznesenia aj s tým návrhom. Takže prečítam to znenie. Obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Jur podľa paragrafu 11.4 zákona 369 z roku 1992 zákona o obecnom zriadení žiada starostu obce Borský Svätý Jur, aby vo veci plánu likvidácie liniska, ktorý sa má udiať v Borskom Svätom Jure za Tehelňou, podal predbežné opatrenie a žalobu na súd. Do konca apríla. 23. Aby podal obec. Dobre, takže dám hlasovať o tohto návrhu pána Kajzera. To je z poslancov za tento návrh. Všetci poslanci boli za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti, takže návrh bol schválený. Zastupiteľstvo a poslancom poprosím, aby to ešte počkali.